prejdeme naspäť k zvodke. Mňa teraz zaujímajú výsledky týchto dvoch. Nadporučíka Hrica a poručíka Hurku. Takže aké máme pracovné výsledky? Obdivuhodné. Neskutočné. Máme, Marošku, výsledky také, že sme makali tu s kolegom. A sú to kopy vyriešených prípadov. Ale dobre, dobre. Hej. No, som zvedavý. Len by som chcel tak podotknúť, že nakoľko sme sa na tom riadne nadreli, tak by sme si aj zaslúžili mimoriadne odmeny. Mimoriadne. No, veď uvidíme. Ale čo to? No? No prosím, aha, domáce násilie, hneď pokuta 100 eur. Hm? Dobre, no, výborne, výborne. A tuto? Rušenie nočného kľudu. 200 eur. No výborne, takže vy ste, takže vy ste vybrali normálne 300 eur na pokutách. No to je výborné, takže ja vás pekne poprosím, tých 300 eur. No čo je? Akých 300 eur? No čo ste vybrali na pokutách predsa, nie? No hádam si, nemyslíte, že ja budem za ten kár kolárov, ktorý bol u mňa, hradiť zo svojho?